Takže čau lidi, vítam vás u videa, kde si zahráme po dlhej dobe 5 Simulátor 99. Jo, dneska som farmil dlho v tejto areáli, ale dneska chcem sa konečne dostať do tretej lokácii, lebo ja mám iba 201. A mne to vôbec nejde, lebo mám otvoriť 100 vajíčok a zatiaľ mám nejakých 73 alebo nejak tak. Jo, je to fakt hrozný, ale tak čo mám dělat? Je to moc náročný, vám poviem. Tak. Všetko si tu poberem a mám konečne tých 100 vajíčok, lebo jedno vajíčko stojí 180 000 a to je strašne drahé. Neviem, jak to typek ľudia robia, proste tu som nejaké hodiny, no a proste typek príde, raz klikne a všetko to tu zničí a ide hneď do ďalšej lokácie. Tu fakt nechápu, jak to dělají. Lebo ako ja viem, že oni majú silných petov, ale aj ja som si kupoval silných petov 29,1 triliónových, ale sú ešte 30, ale ktoré stoja milión, ale ja na to nemám. Ináč sa pýtate, že prečo mám týchto ostatných takých málo. Proto, lebo som nemohol už viac kúpiť, už som nemal gemy. Ináč keď sa pýtate, proč mám teraz 7,5 milióna, tak to pretože som prodal exkluzívku, ktorú som dostal za free od typečka, že keď sednú, tak si ju môžem predať, tak som predal, pretože som bol úplne na mizne. Dal som si rank 8 a ja som fakt nemohol nič robiť. To je strašne ťažké. Ten jeden rank stál mi 3,5 milióna. Ja viem, že niektorým to stojí aj možno aj niekoľko miliónov, možno aj ja neviem, či biliónov, ale keď 8 rank stál 3,5 milióna a keď je teraz 31 rank, tak nechcem vedieť, koľko to je. No musí byť aspoň 100 milión, nie? Ináč je tu update, ale ten update není nič pre mňa, pretože lebo je nová lokácia, ale ja na ňu nemám. Pretože ja sa idem iba do tretej lokácie, to je tak ťažký. Keď ja fakt ja práve rozmýšľam, či si kúpim miliónové, ale kamaráde, to by som potrebovala aspoň, alebo nie sú už noví. Ne, to sú z tých na co noví hugeovia sa mi páčia, hlavne sa mi páči ten nubák, alebo teda s helikoptérov. Tí sú fakt super, ale to je niekoľko viac, kamo. Ja to nemám. Musím proste tu zbierať koníčky. No čo už mám dělat? Už tu prevčerajškom, aj prevčera, tak proste som tu farmil niekoľko hodín a stále. Som otvoril iba 73 vajíčok. Ako už sa tu celá blíži, dneska chcem konečne do tej novej sezóny. A tu mám urobiť 2 úkoly, takže ja som nesplňať jeden, kamaráde. Takže toto bude ešte fakt hrozný. O môj bože. Mám tu 15. rewards, kľúč, thanks. Ale kamaráde, to je tak ťažké, ja neviem, jak to mám zvládať. Ináč, stade to mi padol tak strašne veľa vecí. Za hodinu mi tu padne aspoň 1000 vecí. No a tak, no. Se teším. Ináč, myslím si, že v tejto lokácii, kde práve som, no tak tu sa získavajú asi najviac gemov. Pretože
v tejto lokácii som získal 450 000. Ja som mal totiž 7 miliónov. Ja som mal 10, ale kúpil som si ten rank, takže mal som 7 miliónov. No a 450 000 diamantov som dostal z tejto, takže tu sa dá hodne dobre vydelávať, vám poviem, ale že hodne dobre. A tu nemám ani žiadne diamondy používané, pozrite. Mám tu iba mini chest fortune, potom už iba coin, počkaj, to je 6 asi. Asi 6 mám, čo ja viem. No a tak počkaj, nie sú tu sedmičky? To sú asi sedmičky, ja fakt neviem. Ja sa v tých ičkách ani večkách neznám. Nevadí. Tak, ináč svoju silu už mám vylepšenú tak veľmi dobre. Pozrieme sa, ako ju mám vylepšenú, pretože myslím, že ju mám 56 levelov. Počkaj, iba 56? Takže mám tier 2, teraz bude bať za chvíľku tier 60 a potom level 99. Kamaráde, lebo mne sa ani nechce kupovať tie blbosti. Našiel som nové vačka, Luchardor. Aký je Luchardor? Ja fakt neviem, čo je Luchardor, to som nikdy nepočul. Ale to mi príde ako nejaké halloweenské vajíčka. Majú také masky jak Halloween. Mi to tak príde. Ináč toto vajíčko stojí... Počkaj. Včera stalo 44 miliónov, nie? No tak asi tá cena je na dole. No čo sa dá, počkaj. Nedali nové hoverboardy za Robuxe. Kámo, to... Nič nepridali. Ako ja neviem. Kámo, toto je fakt... Kámo, ja by som strašne chcel to popket. Ale to je skoro 400. Abo tejto stavek limonát. To je limonát? Aha. Toto stojí 33 milión. Kámo, ty vogo, 300 robuxov a 33 miliónov. A za to mám pomaličky skoro huge. No, ako dalo by sa získať huge, keby niekto predal takú hroznú cenu. Ja mám totiž konečne dvoch, kamaráde, pod takej dole dobe. Jo. Ináč chcel som hečnúť tretieho huge, ale bohužiaľ som ho nehečnul, pretože už som stihla, ale nič mi z toho nepadlo. Pretože som mal 1800 kociek, days dvojek, teda nie normálnych, a ja som mal z toho iba 4 lucky days dvojek a 1 lucky days. Kámo, to je také hrozný, kamaráde. Ja neviem, jak oni majú šťastie, že majú napríklad 200. Ja mi z 200 padí aspoň niekoľko hugeov. Lebo ja som otváral strašne malo tých rambov, no čo už. Ináč mohol som získať hugea, ale bohužiaľ. Ach jo, taká smola. Tak ťažíme. Nejaké exto. Co sme to dostali za knížku? Ináč ja vám poviem, že to sa fakt vyplatilo si kúpiť Fortune, mini chest Fortune. Ináč fakt akože dobré. Ako to stojí to 5 miliónov, ale pozrite, mne tam môže padnúť aj piňata, keď to všetko spočítam, tak si môžem kúpiť ďalšiu Fortune. Počkaj, ja už mám na Fortune, no tak to je fakt skvelé. Ale ja nepotrebujem 2 Fortune, kamo na čo? Ako dostal by som viac, ale no nepotrebujem ako. A keby som bol fakt boháč, že by som aspoň 100 miliónov, keby som... kľúč! Kámo, už druhýkrát, kámo, jaká je na to šanca, ty vogo. Pane huge, ty vogo.
Kľúč. Kamaráde, stovaj, čo kam... no... nič... okej. Ináč tečko, možno mám... Kámo, pozerajte. Hečni 15 Rainbow Petov v Best Edge. Kámo, oni sa zblazili, ja za to iba 3 hviezdičky, kámo, ja nezískam, lebo ale ja neviem, ale ja mám iba nastavené, že iba Golden, mne popadajú Golden Pety. Ako fakt super, ako hodí sa to. Tak, všetko toto zničím. Inak ako sa máte, jak sa máte? Pokud sa aj mne pýtate, jak sa mám, no tak ja sa mám fakt super. No aspoň, no ako je tu fakt veľa lokácií, vám poviem. By tu dali nejaký silnejší, ale kámo, 30 trilionový za 1 milión, ne. Ale včera už to bolo za 200 000 som videl, alebo za 400. Sú questy. Jaj. To som už splnil. Nice. O, truhlička. To je pouštová. No tak to je fakt super. Schopnosť, tak... Toľko veľa pouštov, že je fakt ako... Neviem, čo mám s tými pouštami delať. Tak, ďalšie diamantíky. Ináč, videl som... Lebo pozrite, pôjdeme sem do Rewards. Môj bože. No tak, ja som už splnil 250 000 koinov zničiť. Práve som zničil 3000, jo, 3000, jo. A pozrite sa, ja na toto neuverím, kámo, what the hell? Kámo, pozerajte, OK. Kámo, týchto huge počkaj, čo? Angel Dog je iba 3, kámo, to nie je možný. Oh my god. Nehovorili náhodou, že koľko veľa ľudí ich dostalo? No, hovoril som, že sú to skemy. Skemujení skemáči. Lucky Block, jupi, ale škoda, že tých Lucky Blockov nepadajú huge, protože v Pet Simulator X padali z toho huge. Som dostal drahého dragona. Jo, takého zeleného dragona. Tak, všetko tu vyťažím, poďte. Ináč mi dosť chýba Pet Simulator X. Napíšte do komentáru, či aj vám chýba. Tí, ktorí mali radi Pet Simulator, ktorí hrávali aj 99 aj X, tak napíšte, či vám tiež chýba. Ja vám popravde poviem, že mi docela fakt chýba. Ako bolo to tam fakt super, ale toto je tiež super. Je to ako... Jo, sú tu síce takéto super detailné veci, že kniha, jablko a tak, ale podľa mňa obidve sú dobré. Pretože ja... Oh bože, ja som nenormálne. Padajú čestky, to není normálne. Ináč, prepáčte, že takto divne hovorím, pretože ja som trošičku... No proste furt smrkám, pretože som dostal nádchu od niekoho, takže ešte jedenkrát sa omlúvam, či vám to bude vadiť alebo nie. Ale tak nádchu je to fakt hrozdýva, poviem. Už to mám aspoň. Tak, všetko toto zoberú, asi týždeň nie, podľa mňa iba nejakých 4-3 dní. Tak, všetko to tu poťažím, čo najlepšie, tak. Tak, mám 1 milión, super. Ale aj tak budem musieť, kamo, za 3 milióny tých barov, či to je. Preto tu dá získať aj huge.
To je fakt super. Iba sa... Počkaj, ale to je dobré. To je dobré 7. No ako... Počkaj, prečo mi to nezapočítalo? Tak. A vidíte všetci golden. Nie je možný. A už koľko mám? 80, lidi už iba 20 vajíčok otvorím, ale je to také supíš. Ty vogo. Rozhodne kliknite dole na odber, aby ste ma tým veľmi podporili, pretože snažím sa dosiahnuť 50-ku, aby som mohla robiť live streamy a by som mohla s vami natáčať. Teda nie natáčať, ale proste, že hrajú. A môžem vám na otázky odpovedať. Ináčky, tuto splním všetky, no tam mám šancu, že získam huge kawaii tigra. Sice to huge som asi nikdy ešte v živote nevidel. Asi to bude, ale malá šanca. A má 50 hviezdičiek. Dobre chodí. Tak, všetko to tu pozbieram. Tak. Ako, môžem tu dať nejaké bombičky, pretože to docela... Dobre. Pekne tu idú bomby. Jo, jupi, bomby. Tak, tešte. Kamarády, to tiež jak pomalý slimak, ty vogo. Neviem, jak čeká. Na tá tretia, či počkajte, keď budem na 202, no tak dúfam, že na 203 nebude zase těžký. Protože když budu tu, dá mi niečo na claim, asi nejaké knižky, ale na druhej strane, prosím, nech tam nemusím otvárať vajíčka, ale nemusím asi, lebo tam není, ne, že by som musel chodiť zase naspäť. To podľa mňa ne. Ináč úplne na poslednej lokácii je Rebier 9. Ja sa tam asi nikdy nedostanem. Nebudem si môcť dávať rebierty, pretože ja som úplne pozadu. A potom to musím chodiť oznova. No a tam dostanete takú vecičku, kde môžete robiť napríklad robiť si poušty, že nemusíte chodiť tam do takého stroja a máte v inventári stroju. Keď urobíte Rebier 9, to je fakt super, vám musím povedať. No škoda, že to nemám. Ach jo, no čo už. Tak ničíme, všetko tu ničíme. Jo, som dosiahol 10 000, jo. Tak. No, koľko 285 kg. Toto bude na dlho. Vám poviem. Ináč tu sú klany. Ja bohužiaľ nemám klan, protože si to nebudu kupovať za 400 robuxov, to je fakt hodně. A to by som aj tak nič nevyhral, protože ako vyhrať, ale ja som hodně pozadu. Ja už to nedokážem tak rýchlo. Pozrite, koľko tu oni majú. Nemôžem sa to pýtať, prosím, kamarádičko. Ale tak nech ty dávať kemi. Vám či ma nevyhodia. Please. Lebo mám 74. Kámo, to jeden týpek dal Leader 14,2 oh môj bože. Jeden bilión, 4 bilióny, 4,4 biliónov. Opica dala 3,630, kámo. Kámo, to není možný, to sú také rakety, kámo. Ja som nikdy nezískal 100 ani miliónov.
ani 60 milionů. Max, co jsem získal, bylo 55 milionů alebo 56, protože za to jsem si koupil Huge Dino a Mecha Dino a tohoto Corgiho jsem dostal z vajíčka. Jo, mi padlo z vajíčka. Tak, všetko to tu doby, poďte všetci. Ja vám tu všetko zničím, poďte. Kámo, ja už toto video točím. Cca pol hodinu a stále, kámo, stále. Aj. Počkajte, omluvte ma na chvíľku. Jo, dobré, už som tady. Musel som sa vysmrkať, nechcel som, aby... Bolo to taký nepríjemný zvuk. Proste ja... Hej, ten, kto smrká ako slon, tak povedzte do komentára, lebo ja som totálny slon, že... Ja fakt nemôžem. Tak všetko to tu pozbieram, protože tieto vecičky sa hodia na predávanie, ale ovocie rozhodne nebudem predávať. A kamo tu koľko sú tých diamantov? Ja sa chvíľku splním 4 hviezdičky. 980, no 980 zo 1500, kámo. Splnil som ďalší úkol s jednotkovým hviezdičkom, nevadí. Sa tiež vyplatí a teraz 19, no a ešte, že toto dostávam potiony. Všetko to tu naklikám. Oh no! Môj bože. Čo to je? To je darček. Všetko toto pozbieram, všetky coiny. Ja fakt za to nemôžu, ale to je fakt akože pomalé to. Je ako... môj bože. Ja si asi fakt teraz takú kúpim, protože 80, ešte 20... Ja som si myslel, že menej. Lidi, povedzte mi, kto takto najviac trpí. Podľa mňa ja. Protože ja sa nemôžu dostať na inú plážu. Ani na polka, bo ja mám 2 huge. A to či potrebujem na to 3, 5 alebo 10 kamu. No čo už bohužiaľ, ja sa nemôžu. Huge sú proste podstatný hre. A Titanic, no tak to nesilný. Tak, otvorím si vajíčko. Jenom 3, tak to si radšej poskáme milión. To môžem otvoriť potom 7. Toto je celá nevýhoda, vám poviem. Jo, za chvíľku splním 4-hviezdičkový úkol. Mám 370 vecí. Oh my god, z knihy, úšny a baťoch. Mám 4 piňaty. Ja potom zničte toto, oh môj bože. Mňa 100 úplne už bolí hlava z tohoto. Jak to furt musím klikať. Bolia ruky. Ako ja nemusím klikať, ale to bolo rýchlejšie. Hej. Tu dostávam samé bonusy. Není možný. Za chvíľku splním 47, poď, hore, poď, 48, poď, 40.
49 a yes! Splnil som 4-hviezdičkový. Yes! Ako už nie. Nič. 4 mini český v bez areny. Fakt super. A teraz mi nebudú padať český, že? Klasika. Kámo, ty vogo, už konečne nafarmí milión. Tak zoberieme si ďalší dáček. Strong 5. 6. Kámo, je 12 000, ty vogo. Tu. Darček ma už fakt štve, ja ho idem zničiť. Hotovo. Nice. Počuť, ja som dostala kilok, okej. Strong 5. Poďte, mini český ko mne. Tak, všetko toto zničím. Oh my god, ja som dostal mini českú, kámo, to je jaké šťastiny. Tak. Jak... Aha, okej. Tak splním okolo. Tady tyto veľké flaše, alebo čo to je Jars, neviem čo to znamená. V pestárni, okej. Tak všetko toto zničte, dělajte, Peťovia. Ničte, ale keď bude mať 17, to bude 97. Takže už iba troch. Ty vogo, tak to bude mega. Ja podľa mňa, síce toto video fakt bude dlho trvať, aspoň hodinu. Ale dlho som nenatočil videjko, tak chcem robiť aspoň také dlhšie. Taký odberčík, ja musíte dať. Alebo lajčík. Jo. S tým ma veľmi dobre podporíte. Lebo toľko, koľko je vo videu lajkov, tak budem chcete, aby som toto točil. Protože ako Pet Simulator X, teda Pet Simulator 99, sa úplne milím s tým. Tak ako, toto není zlá hra, toto ako, kľudne si zahrám, natočím jo, ale není to nejaká hra, ktorú by som úplne zbožňoval vždy. Hru, ktorú zbožujem, je GTA Roleplay. To by som chcel robiť, ale bohužiaľ nemám GTAčko. A hlavne na mobile, no tak to už vôbec. No to už vôbec na mobile to totálne pokašľu vám poviem vôbec viac. Na mobile už vôbec. Dobre, teraz posledná sklenička. Kam ja mám? No typeček mi dal, ja môžem, že mi dal tolik. Flash, 120 000 dokopy, ty logo. Ako
prečo je tá mince? Ty vole, tie mince sú super. Ináč stále tie mince padnú okolo toho niekde inde a vy ich potom neviete... Á, pozrite, tu sú dole mince. Vidíte to? Ty vole. No potom sa to nezaplní, ne, a nech tam budú tie mince. Vidíte, to sú tie dole mince, ak ich teda vidíte. Ešte trošičku a budú musieť otvoriť. Yes, mám reverse, 18. Či iba 18? Ja som myslela, okej. To je šeskový. Tak všetko, co si tu zoberú. Tak. Aj keď som si kúpil všetko toto, aj vajíčka, tak stále som pomalý. No možno plus 2%. Ako... Moc mi to nepomohlo, vám poviem. Hej. Jo, už len pol hodinu. Pol hodinu a ani som sa nepohol. Ani jeden finish. Kamo, ne, prosím nie. Nech nebude druhý finish, že mám otvoriť 200. Ja nechcem ani jedno vajíčko. Nech koľni. Ukážem týchto 10 týchto miliónov jablk, koľko to je tých 3 tehličiek. Kuňa aj 10, ale prosím, nech vajíčka, lebo vajíčka sú, oh môj bože, ne, prosím, ne. Hlavne to mi nedelajte, inak by som sa si fakt zbláznil. Takže lidičky, za chvíľočku otvorím ďalšie vajíčka. Ja sa tak teším, keď konečne urobím ten druhý. No ale dúfam, že to nebude niečo hrozné. Tak. Čo to poničím? Ďalší úkol splnený. Kam až tam je úkoly splnené. Ani nerobím nič, ale z toho sa robí. Nič. 3 mini česky. O najlepšej ara. OK. Kámo, TNT, jaká je na to vôbec šanca? Ako bez TNT, ale chápete toto veľké? Tak všetko to tu. Idem si otvoriť vajíčka. A koľko to bude vajíčok, prosím. Počkaj, iba 7. Ne, o môj bože. Ja som si... Ne, jaj. Tu za 3,5 milióna. Tu fakt museli udelať. To je fakt neuveriteľné. 87 vajíčok. Večeri. Ale varci zoberiem za turbu. Ináč mohli by tu konečne pridať, že do shopu, že proste môžeme si za Robuxy kupovať kemy. Nech to pridajú, kámo, aby som si kľudne kúpil. Ale nech to nebude jak v Pet Simulator X, že 50 miliard, iba bilión, kámo, to je tak málo. 50 biliónov. Za 4500 môžete plniť buď diamondová
huge, alebo daj, kamo, ja viem, že tam huge. Ale kamo, za 4000 a to dostane iba 50 biliónov. A tam väčšinou huge happy rockovia už stali viac. A to boli tie najhorší petovia. Snad v Pet Simulator 99 toto bude lepšie. Že to nebude stať 4500. Ale tak podľa mňa to asi tak bude stáť, pretože to by si nať. Jaj, no toto možno nepridajú, čo ja viem. Lebo oni sa práve chcú zbaviť tých gemov. Lebo potom ide nejaký vírus, už to boli totálne veľa vírusov. Ja fakt neviem, prečo sú to vírusy, asi kvôli nejakým gemom. Kamo, čo môže robiť gemy? Za diamanty robiť vírus? Piňata! No ako možno si musíte hovoriť o mne, že však ty to musíš vedieť, jo. Ale je to napríklad, neviem. Potion Lucky. Kámo, to ste srandu. Všetko to tu poničím najviac, čo bude. Ináč sa mi páči, že to môžeme robiť auto hatch zadarmo, lebo tam to bolo za Robuxy. Ako fakt dík. Normálne potom charge a gold. What the hell? Nechápu, ale okej. Počkej, mám toto nastavené. To je tak. Znači, dá sa tu získať táto kitka. Mne sa to tak nepáči, kámo. Kit. Matička. Nice. Ináč, vieš, čo je podľa mňa veľmi divné, že v Pet Simulatoru X, keď si ho bol zaradil, tak si tam vybral dog, psa, mačku, cat a potom Buddyho a to je zajac. A oni tu pridali Hugeov catky, úplne všade cat, úplne všade dog, hej, ale nikde nie Bunny, zajačík. Kamu, ale kde je ako zajačík, veď ten bol s nimi tiež. Veď aj youtuber, to je fakt divné. Totiž tá hadanka upresná není to, že Bunny. Ale to by potom také nebolo. Lebo to ma tiež ako teraz napadlo, že proste ketka, huge, teda dog a Bunny není. Ako je, ale myslím huge. Ako možno to je, ale skoro všade sú cat a dog. Len majú iný štýl. Lebo napríklad pozrite sa. Tu je... Ako teraz to není, hej. Ale napríklad toto je axolotl. Ale má proste inú verziu, že je fialový. A má také oči, aké by vás chcel zabiť. A to... Každý axolotl napríklad... superhrdinský, má potom iný oblek. A viete, na všade je dog a cat, ale Bunny nie. Kamo, to fakt nechápu. To fakt akože tačko nechápu. Vlajčka od kniha. Happy Pet. What the hell? Okay. 2 banány. Nice. Super. Model 80. Vlajčka.
všetko toto pozbieram. No tak. Ináč ja si asi už fakt kúpim teďkom petov. Ale mám to tu také dobre rozrobené. Ale tak čo už. Dobre, petovia, ideme nielen kupovať petov. Teším sa, ale že strašne. Utraciť gemy. Ja dúfam, prosím. Nech sú noví petovia. A tých starých 30 neviem položiť. Tak ideme do trending fázy. Jupi! Fakt ťa teším, lebo tam najviac utratím gemy. Ja keď niečo vidím, ja proste nechcem utrácať tam gemy, ale keď tam niečo vidím, nejakú blbosť, ja sa ho hneď kúpim a potom čo som si ho kúpil. Keď si hovoríte, že ho mám predať, no tak ja ho predám a dostanem dvakrát menej, no to je fakt lepšie. Radšej si to nechať, než dostať dvakrát menej z toho gemov. Skip. Ináč, ja som... to je niečo z trending fázy. Môj bože. Proč tu stále dávajú tieto tikety? Veď to dá sa to stále použiť. Ja ani neviem, či sa... Ako ja viem, že sa to dá použiť, ale ja neviem na čo. Či sa to iba tak, ale na čo si to kúpil. Kámo, ty túto ketku som mal... Pixel Cat, to sa má 70, neviem. 32. Kámo, za 90. Pozerajte, tu stojí 190 na 1000. A ona to kúpila za 9. Ja to asi kúpim, nie? Stojí to 190 na minus 100 000. No ako, ja to kúpim. Lebo pozrite sa, ona dala minus 100 000, ako... To je dobré, nie? To je dobré. Pozrite sa. Ako... No není ani Rainbow. To je klasik. Ale zase Rainbow by stal už asi... Ja som máš močné myšlenie. No dobre, keď to budeme zatiaľ kupovať. Tam niekto predáva hackersko. To je jeden zón. Max 2 gemy, viac už nejdem, ale viete čo, dám. Dvojku, please, nebude to môj tiket. Please, môj. Viac ako 2 gemy, kámo, len typek si musí myslieť. Kámo, to je tento. No, kámo, what the hell. Nejaká korytňačka. Môj bože, tá korytňačka ma predbehla. Ne, no tak ja už nejdem viac. No tak to už vôbec. Idem sa pozrieť, akých petov sú najlepší, pretože nechcem kupovať zajce v pytli. Kámo, ja som na 1000, ale ne. Oh my god. Mi bože. Počkej, tam predávajú Rainbow exkluzívku hovínko. Kapibara! Ja, to je najlepší pet na svete. Aha, a toto. 110. Kámo, ale pozrite sa. Ono to teraz stojí 300 000. Ja si to kúpim za 300 000. A potom to bude stať jeden gem. No 0 gemov. No ne. Očka, ja som si kúpil celú dobu týchto. Dáte si bude sradu. Děláte si... Ako oni stojí z toho... What? Jaké... Čo už, bohužiaľ, idem si kupovať exkluzívky. Počkaj, ale... Ja chcem ich... Golden. Ja, počkaj, tu sú Titanicovi a huge. Počkaj, existujú aj exkluzívky Rainbow. Áno. Ja som úplne blbý, ja som nevedel, že
Já jsem fakt nenormální. Oh můj bože. A koľko to stojí, vám poviem? Počkej, iba dve. What the hell, môj bože. To je... Víte co, jak si Rainbow Shiny. Ja viem, že Rainbow Shiny sa nedá skoro získať. Fakt sa to buguje. Ja fakt na to nemôžu, že sú docela lagy, ale Rainbow Shiny je také dobré. What the hell? Sú bilionoví? Stopping! Počkaj! Ne! O môj bože, ja som zase na Hugeou. Pomaličky. Stoj. Tento Ne, kámo, dělá si ze mě Rainbow Shiny, stojí 44... Jak to může stát 44 milionů? A to koľko som si kúpil tohoto. Počkaj, jak toto môže stať 44 miliónov? Toto... Hej, kámo, to je 41,53 a môj bože. 10 miliónov. 60... Ja sa fakt zblázím. Prosím, help me. Víte co, ja si kúpim, ja som fakt nenormálny. Za 7 000, prosím, nech to niekto predáva. Keď to nikto nepredáva. Kámo, ja už natáčam skoro hodinu. Kámo, hodinu skoro natáčam a ja som sa ani nedostal do tej jednej lokácie. Kámo, tak to už youtuber mohol mať aspoň 5 rebierdov, vám hovorím. Aspoň 5. Tento update je tak úplne ako ja viem, Ako tento update je dobrý, Kawaii svet existuje a Kawaii hoverboard, ktorý stojí niekoľko miliónov. A ja som to mohol získať. Alebo som si kúpil za 400 robuxov klan. No ale ja si nebudem kupovať klan. Nejako možno. Keď tu zanecháte niekoľko robuxičku. What the hell, my cats, kamo. Ja odpadnu. Ja odpadnu na srdčičko. Nejakých 30, 50, 3, 4, 5, 20. Nejakých 25 by som potrebovala. Koľko stojí 20? Stud! Prosím, pomôžte mi. Dajte aspoň like na odber. Prosím, dajte aspoň odber. Že takto trpím s týmito. Dajte aspoň like, prosím. Budem rada aj za odber. Odber je lepší. Obidve sú dobré. Mám 25. Koľko stojí 25? Stop! Ja to fakt nechcem kupovať. Ja som totálny mačo. Oh môj bože. Keď on to predáva, prečo to predáva? A to koľko stojí? 50. Oh môj. Že to malo stáť aspoň 40 alebo 30 miliónov. No aspoň si tu pozriem, čo to... Kamu ja tu zase pôjdu pozerať a potom si tu kúpujem úplne blbostičky. Spíš blbosti. Čo to kúpujem? No super, že to predávaš. Čakaj, to už stojí iba 15 000. Počkaj, koho to... 15 000, Ne, ja to nechci kupovať, nebudem taký žobrák.
Jo, OK. Tak lidičky, už som dokúpil všetky veci a ideme. Prosím, nech som kúpil presne, že či nebudem musieť použiť. Ale zase mám dvoch hugeov. Načítaj sa konečne, prosím. Tak, načítava sa to. Tak, dobrý. Skip dám, supíš, skip. Kámo, už to za 10 minút točím hodinu. A za hodinu asi skončím video. Takže lidi, rýchlo idete čo pozrieť. Ja neviem ani vyliesť. Všetko si tu dám preč. 54. OK. Všetkých týchto nubáckých petov si dám preč. A dám si tu lepších. Takže týchto dvoch petičkov. Tak. Prosím. Yes! Vyšli by 4. Yes! Mám všetkých skoro 30, no niektorých 29,4, ale to počítam tiež. A teraz si vyskúšam pacičku. Lidi, keď teraz budeme rýchlo ťažiť, tak to znamená, že som robil profit, ale keď to nepôjde, tak je to lose. No lidi, povedzte, je to rýchle? Podľa mňa je to také stejné. No ako je tam vidieť trošičku to procentu, ale moc ne. Takže lidi, ak sa vám páčilo video, budem rád za like a odber, budem fakt rád, lebo chcem dosiahnuť tých 50 a no a tak proste, budem rád aj za 50 a za like. Takže ak sa vám páčilo video, tak som rád a zatím ahoj!